Mojím dnešným hosťom je hosť Cespolný. Nie je to teda obyvateľ Žarnovice ani z blízkeho okolia, o to vzácnejší. A dovolte mi teda, aby som ja v dnešnej našej rubrike privítal hosťa takého pre nás teda nezvyčajného. Je to psychoterapeutka, pani Viktória Senté-Périová. Takže vítajte u nás. Ďakujem. No a ja som vás síce predstavil touto jednou funkciou, ale nespomenul som, že ste aj, dá sa povedať, spisovateľka, že ste prešli rôznymi profesiami, vyštudovali ste teda úplne niečo iné. Tak čím? Začneme teda, čo ste vyštudovaná originál, čomu ste sa venovali pôvodne? Originálne som vyštudovala ekonomickú školu. Prešla som viacerými zamestnaniami. A kým som sa dostala ku tejto práci, ktorá je pre mňa aj poslaním, tak to trvalo dosť dlho, pretože to začalo až po 50-ke. A čo by som spomenula, tak čo najviac ovplyvnilo to, čo robím, tak bola to práca v multilevelovej firme, kde som sa naučila coachingu, komunikácie. Tu som síce už mala dávno, pretože už v škole som prednášala, takže moja komunikácia nie je pre mňa problém. A veľmi ovplyvnilo to, čo robím, aj moje podnikanie, keď som s priateľkou podnikala v obchode s modným tovarom. A keďže moja firma sa volá Obdivuhodná žena, tak všetko naozaj, čo som robila, viem zužitkovať v tejto práci. Mm-hmm. Takže ste teda povedali, že až po 50-ke vy ste teda potom na základe čoho išli na nejaký kurz? Po 50-ke som zistila, že môj 29-ročný vzťah partnerský je veľmi nahnutý a robila som všetko možné preto, aby som to zlepšila a sama som si nevedela pomôcť. Tak som začala hľadať pomoc inde a dostala som sa na jeden festival, na Deň zdravia v Košiciach, kde som prvýkrát videla doktora Vladimíra Savčenka, ktorý bol veľmi pre mňa nezvyklý, či prejavom, humorom a všetkým možným. Ale čo sa mi najviac páčilo, on vedel hovoriť o psychike úplne otvorene a vedel pomenovať okamžite, kto kde má aký problém. On to nazýva, že robí holú psychológiu. A to ma veľmi oslovilo. A tak som si povedala, tento človek mi určite pomôže. A išla som na jeho kurz. No a nakoniec ma to tak oslovilo, že som 4 roky chodila na jeho kurzy, som ich absolvovala minimálne 20, až prišiel jeden deň, kedy mi povedal, Viktória, ty si to už môžeš robiť sama. No a tak som začala. Od roku 2010 robím. Takže máte otvorenú nejakú teda prax? Áno. Od roku 2010 som aj lektorka, takže prednášam, robím kurzy a robím individuálne konzultácie. A na tých konzultáciách hľadám to, čo človeka bolí, čo ho trápi, takže riešim ľudské emócie. A to nie len ženské. Keď som začínala, myslela som si, že budem sa venovať iba ženám. Pretože ženskú psychiku dôverne poznám, ja sama som s ňou mala veľké problémy, ale už nemám. No povedzme si ešte pre mňa ako lajka, určite pre aj divákov, možno by bolo vhodné vysvetliť, aký rozdiel je medzi potom nejakým psychiatrom a takýmto psychoterapeutom. Je v tom nejaký rozdiel, okrem toho, že to je kvázi doktor a má nejaký titul a vy ho nemáte, hej, ale je to nejak rozdelené v tomto zmysle tá duša, že si to delíte s takýmito doktormi? Rozdiel vidím jedine v tom, že ja pracujem bez liekov. A viem pracovať s ľudskými emóciami tak, že ich zbavím nežiaducich emócií. Mám na to metódu, naučila som sa ju u doktora Savčenka. A nie je potrebné potom brať lieky. A pracujem, to by som snáď chcela zdôrazniť, pracujem na základe nielen svojich vlastných skúseností, ale aj na základe intuície. My ženy máme úžasnú intuíciu, len bohužiaľ veľmi málo žien ju rozvíja a veľmi málo mužov jej verí a dokonca sa jej ešte aj boja. No, dobre, rozoberieme to za chvíľku. Vy ste povedali, že ste pôvodne teda začali, aj teda vaša firma a ku knihe sa dostaneme, sa volá Obdivuhodná žena, že teda pôvodne ste aj plánovali to robiť len pre ženy. Len dnes už asi máte teda aj tú mužskú klientelu, ako ste spomenuli. Ako k tomu prišlo? No, môjim veľkým prekvapením bolo, keď pred 2 rokmi začali ma oslovovať muži a na základe buď odporúčania alebo mojej stránky sa pýtali, že môžem aj ja prísť, keď sa to volá Obdivuhodná žena. Verím, samozrejme, je to pre každého. No a niektorí muži sa dostali ku mne tak, že zistili, že ich partnerka sa začína meniť, pretože ja robím aj náhľad do ľudského vnútra cez osobnosti.
Takže zistíme vlastne, či sa človek sám pozná, čo on o sebe vie, čo môže v partnerskom vzťahu ponúknuť a čo naopak očakáva od partnera. Málo kto sa takto pozerá na vzťah, keď do vzťahu ide, tak preto je tam potom tak búrlivo často. Mm-hmm. Buď búrlivo, alebo tichá domácnosť. Kde no, už ako. No a ja som viem, že som vám nezodpovedala na otázku celkom, takže ešte ju zodpoviem. Takže niekedy si tí muži všimli, že partnerka sa mení, že už má menej hysterických zachvatov, že dáva menej výčitiek a že proste niečo sa s ňou deje a začali byť neistí. Pretože tí šikovnejší to už vedeli zvládať, vedeli ako na to a zrazu sa situácia zmenila a to vy muži nemáte radi, keď sa niečo mení. No a tak prišli, a kde to chodíš a čo robíš? No a keď partnerka povedala, tak prišli aj muži a často sa ten partnerský vzťah dal aj do poriadku. No a niektorí muži, ale to sú muži takí, čo majú také citlivé ženské vnútro, čo boli vychovaní mamičkou, tak po žensky by som povedala, tak tí ma vyhľadávajú a tam viem postaviť mužovi hodnotu, sebadôveru, charizmu a tak ďalej. Je rozdiel po tej odbornej stránke, vašej odbornej stránke medzi dušou ženy a dušou muža? Ako je v tom, museli ste sa niečo doučovať? Lebo pravdepodobne ste pôvodne teda mysleli len na tie ženy. To ste mi dali veľmi ťažkú otázku, pretože ja sa domnievam, že duša je u každého čistá, keď prichádza na tento svet. A skôr by som povedala, že tá psychika, mužská a ženská, alebo vnútro mužské a ženské, potom sa ovplyvňuje výchovou. Niektorí hovoria, že my už dopredu sa rozhodneme, keď prichádzame do tejto pozemskej školy života, či teda chceme byť mužom a či ženou. Ale to však neovplyvňuje to, akú máme psychiku. Pretože niektorí muži majú ženskú psychiku a naopak niektoré ženy majú mužskú. To píšem práve vo svojej knihe. Tak sa môžeme teda na tú knihu pozrieť. Je to vaša prvotina? Začneme áno. Tak. Tak a o čom je? Volá sa teda tak ako vaša firma Obdivuhodná žena. Diváci teraz sa práve dívajú na obal tejto knihy. Tak je to vaša prvotina a o čom je? Predpokladám, o čom je, ale... Áno, na základe tejto knihy naozaj ženy môžu zistiť, kde sú, čo im chýba, prečo sú nespokojné a keď chcú, tak sa môžu stať obdivuhodnými ženami. Obdivuhodná žena v mojom ponímaní je práve tá, ktorá vie vo vzťahu otvorene komunikovať, ktorá vie, aké má vlastnosti, vie, ako si ich vo vzťahu má vymieňať a má svoje emócie v poriadku. Mm-hmm. Čiže tam sú, nájdu tam teda ženy nejaké rady všeobecné, podľa áno, ktorých by sa mohli zmeniť? Áno, hneď v prvej kapitole, ktorá sa volá 10 emancipovaných omylov, sa nájdu ženy feministky, alebo ľudovo povedané mužatky, ktoré prílišne... sa starajú nielen o domácnosť svoju, ale aj o to, aby aj finančne to bolo zabezpečené a často svojimi financiami preskočia muža. A to vy muži nemáte radi. Alebo sa mýlim? Tak ako ktorý, myslím si teda, lebo niektorí sú také gaučové typy a možno im to vyhovuje, že... No ja si myslím... O nich niekto sa stará a že nemusia nič ani dokonca zarábať. Takže myslím, ja si myslím, že ich to demotivuje a že preto sú gaučové typy. To neviem. Lebo... Ja. Každý muž, ak ovšem to nie je obdivuhodný muž, každý muž musí mať ten pocit, že ho žena potrebuje. Uh-huh. A keď ona mu dostatočne nedáva ten pocit, že ho potrebuje, on stráca motiváciu. Uh-huh. Okrem iného, keď sme už začali o tom rozprávať, tak je tam vysvetlené v ďalšej kapitole, že muži majú svoje náboženstvo. Neviem, či ste už o tom počuli. No, tak nie. A to náboženstvo má tri atribúty. Čiže prvý je sociálne postavenie, druhý je peňaženka a tretí je sex. Mm-hmm. Muži sa prejavujú cez sex. A keď nemajú prácu, ktorá ich baví a ktorá im naplňa peňaženku, tak tie dva atribúty sú také ohrozené, že potom zvyčajne už ani nemajú chuť na sex. Mm-hmm. Ak je doma v domácnosti problém so sexom, buď si nájdu milenky, alebo sa z nich stanú workoholici a trávia viac času v práci. Z niektorých aj alkoholici, skrátka. Keď sa naruší niektorý z tých atribútov, tak to ohrozuje aj ten ďalší. Uh-huh. A na toto ženy mali by prihliadať, ak chcú teda byť šťastné v tom partnerskom vzťahu. Uh-huh. Aj o tomto píšete v tej knihe? Áno, alebo inak povedané, je táto kniha aj pre mužov? Je to tam spomenuté aj pre mužov. Niektorí muži dali spätnú väzbu, že sú radi, že si to prečítali, pretože aspoň o niečo známejšie je im ženské vnútro. Uh-huh. Napríklad, že vedia to, že keď žena príde z práce alebo aj
od priateľky proste príde v zlej nálade a potrebuje sa posťažovať, tak muž okamžite začne radiť tej žene. Ale žena to nechce. A hneď je konflikt. Aha. Takže tam je aj napísané, že proste pre muža sú ženské slzy prejavom niečoho veľkého, niečoho problematického. Tak on ju chce hneď chrániť a jej pomáhať. Ale úplne by stačilo, keby ju len objal a povedal jej, miláček, všetko bude v poriadku. Čiže ticho, pretože... ticho vypočuť, áno? Tak by som to skrátil. Hej. Povzbudiť, alebo sa jej opýtať, chceš tento problém riešiť, alebo si sa chcela len vyrozprávať. Dobre, na záver možno z vašej praxi, teda máte nejaký prípad, na ktorý ste obzvlášť hrdá, že sa vám podarilo ho zdolať, ten prípad? Podarila sa vám tá nejaká dušička ženská, mužská, dokonca detská, tak vyliečiť, že ste na to hrdá, že ste si možno v nejakej chvíli mysleli, že to ani nezvládnete? Rozmýšľam, čo by som tak zobrala. Určite sa mi veľmi páčilo, keď žena, ktorá mala muža tyrana a veľmi žiarlivého biliu, proste bolo to veľmi ťažké a nabrala odvahu sa s ním rozviesť, pretože on nechcel na sebe pracovať, ani počúvať o tom nechcel. No a tým, že ona prejavila tú silu, viete, ako sa hovorí, že pomôcť človeka aj Pán Boh si pomôže, tak naozaj jej aj ten Pán Boh asi pomohol, pretože stretla svoju prvú lásku. Ten muž bol rozvedený tiež, ona bola tiež rozvedená, dali sa dokopy a dodnes šťastne žijú, ako v tej rozprávke. Že happy endom skončené. Potom ešte by som rada spomenula príbeh ženy, ktorá mi veľmi pomáha pri práci, ktorá mi nosí tie, ja vrem, ty máš nos na tie zblúdené dušičky, tak ona v podstate vždy niekoho ku mne pošle. A ona mala tiež problematický vzťah a po rozvode tiež stretla muža, čo by som už mohla povedať, že sa našli, že to je muž jej života a tiež krásne žijú. A čo sa týka detí, tak som si spomenula na jedného maličkého chlapčeka, ktorý mal 5 rokov a bol veľmi agresívny. Proste kopal, hryzol, ale prejavovalo sa to len niekedy. Tak hovorím tej žene, ktorá mi odporúčala, hovorím, tak deti som ešte predsa nerobila, hovorím, nie, ty mu určite pomôžeš, hovorím, tak nech príde. No a vtedy som ešte bola taká naozaj nesmelá, no ale moja intuícia ma dobre viedla, pretože som zistila, že to dieťa je agresívne iba vtedy, keď mu zavolá jeho biologický otec. On už žil s otčimom, ale ten sa ku nemu dobre správal, to som si všetko overila. A on mu zavolal, že pre neho príde a potom neprišiel. A to chlapcovi spôsobilo takú bolesť, že začal byť agresívny. A to ja viem už dávno, že pod každou agresivitou sa skrýva bolesť. Len my ju nevieme zvládnuť a preto ju prejavujeme prostredníctvom hnevu, agresivity, alebo aj tým, že ubližujeme druhým. Ale vždy je to o nedostatku lásky a o veľkej bolesti. Úplne na záver, aj keď je teda toto vaša prvotina asi nie tak stará, teda je to čerstvé, tak plánujete a je v písacom stroji, ako sa hovorí, pokračovanie takéto knihy, tejto knihy? Kniha je na trhu 2 roky, nerobila som žiadnu propagáciu a stále sa predáva, takže veľmi ma to teší. Dostávam na ňu dobrú spätnú väzbu, dokonca som dostala takú spätnú väzbu, že to je kniha, ktorá sa neodkladá prečítaná do knižnice, ale že to je ako Biblia, že vždy si tam nalistujú, čo potrebujú, si nájdu. A áno, plánujem ďalšiu, bude sa volať Obdivuhodné vzťahy, ale dátum nepoviem, pretože potom by som sa cítila v strese. Takže robím ju s láskou a kedy bude, uvidíme. Tak, je rozpísaná. Tak už len na záver veľa vyliečených dušičiek a ja ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.